Dobrý večer. Dobrý večer. Do kostela tě teda? Do kostela, hej. Do kostela. Hej. Ty to ještě spovědají? Spovědají ještě, či už ne? Hej, ještě spovědali. Včera ještě spovědali. Dobré. Ještě zase včerajška. No? A já těba. Dobre. Táňa. No toto.
Idem, počkaj. To nevydrží, vieš? Sa roztopí. No? Čo je? Aha. Našla si mi krásny záber.
To nikto nie po blate. No? Tam si ich očistíš? Dobre. Idem, idem. Aha. Tati, no. Teraz papulka je tiež trošku vzduchu. Idem, idem, Tanika, hneď len. To je čistá vodička, Tanička, zo snehu. Čo? Sa topí. Hej. Ešte dve som našla pri sebe. Počuješ sa zvuk? Počujem. Idem tam. Krása. Bude dosť vody. Nevidíte, ale poď natočiť. Idem. Ešte túto? Nie, to sa nezberie. Poď ešte tu. Idem.
Už mám málo filmu. To čo je? No už len 10 minút môžem nahrávať. A zajtra? Dám druhú kazetu. Oj. Ideme? Dobre. Nebudem jesť akože to obed, akože tu vypovať toto. Budem jesť len také maličké drobnosti. Ale ma boli kusa to. Aha, je, také jednúčké veci. Také jednúčké také. Dobre, skúsime zvoniť, hej? Teraz keď máš také sklonuté ruky, dáš uľavačku? Hej. Je to normálne? Stále nám tečie vodička. Čo je? Pozrie, krásne čurka vodička. Čáňo, je také silné. Čiže ide v takéto točky, tichučko. V takéto točky. A deti pozdravila. Konárik dolu spadol a psíček ho ukradol. Slnečko zapadá. Sníček na
strapata, strapata. Pekná dievka, ktorá je bohatá. Ešte krajšia, chudobná, chudobná. Do roboty šikovná, šikovná. A jarník, a jarník. Čiže je to čeladník, čeladník. Čiže by bol moje to, moje to. Čo ma vezme na leto, na leto. Dobre.